Mišo Sokol. Izba 3x3 metre. Tam patríš. Tam je tvoje miesto. A kvôli takým ľuďom, jak si ty, sme nahrali tento track s Nodžom z Kapusnísk a s Kvidom až z ďalekej Dolnej Stredy. Ináč, keby si nevedel, v Dolnej Strede stavajú nový park. Nemám reperov, však som si ich zaplatil. Ožike, pusti ten beat. Miško, to je pre teba. Ťa už aj tá frajerka opustila. Sme radi, že si s nami. Logike, stopnite více na chvíľku. Nepoznáme to od začiatku, ale tvoj život vieme opísať. Sleduj to. Už jak malý chlapec, stále si bol na zemi jak špaček. Verím, že tvoj nástup do školy nebol krotký, no ľudia si stále myslia, že sa dá ísť na teba pod obrotky. Futbal je jediný sen, hral by si ho každý deň. Škoda, že si bol taký zalaskovaný, dneska by si sa živil nohami. Myslíš si, že to je tvoja vina? Moja nie. Myslíš si, že to je tvoja vina? Moja nie. Myslíš si, že to je jej vina? Tomu ver. Sme radi, že si s nami. Zobrali ťa na gimpel, aj tak stále tomu nechápem. Uvidíme, ako tu dopadne. Dneska si v maturitnom ročníku, mama si ta pamätá, že v kočíku. Dneska si už dospelý, máš 18. Dúfam, že už v živote nezabudneš na nás. Miško, takže všetko najlepšie k tvojim 18. narodeninám. Nech sa ti v živote darí, nech si úspešný, nech zmaturuješ. Nech máš kopu dobrých žen pri sebe, s ktorým budeš šťastný, nech sa netrápiš. Nech máš veľa peňazí, aby si sa nemohli ísť na tú dovolenku. A Finlandiu sa im tam kúpiť, aby si nemohol. Nejaké autíčko a vodičák, nech spravíš úspešne. Máš nagelené vlasy stále. Nech ti stojí. Čo to povie? Aký máš 18? Aký máš 12 hodín? Čo ti povedať? Buď taký, aký si, nemen sa a zostať s nami. Sme radi, že si s nami. S nami, to mi hovorili. Ale tak ja ti práve všetko najlepší. Tak strieľať spolu asi nebudeme, nebudem ťa podporovať zo vzduchu. Neviem, či ty, ale budeš nejaký grafik pojebaný. A tak proste, to čo povedal Matúško, má penazí, alkohol, nafty a benzín, skôr tá nafta. Na benzín nebude mať ty. Baba, čo ja vím, nech sa ti dali v škole, tak neviem, či to je podstatné. Ale proste nech strávime ešte plnou času spolu a nech si užijeme fajnú galitku, ja bol splav. Tak sa spôr spomínať, dúfam. Tatralandia napríklad. Až poteraz. Ľubiko, čo povedal. Takže ja sa opakujem, všetko najlepšie, Miško. Aj sa mi je vidieť. Fáži sa na nás nehnevá za toto. Bol to ich nápad, samozrejme, že ja zličím nemá spoločné. A nech máš veľa peňazí, nech si založíš rodinu. Čo ti povedal? Všetko, čo povedal, ja mi súhlasím s tým. A proste, nech sa mu darí do života. Komu? Jemu. Kto je to? Čo je Misto? Mišo Špinary. A tak dúfaj, že si ľúbi tento darček. Dúfaj, že no. A dúfaj, že si. A buď naladený na tento kanál. Frekvenciu 108.8. O polnoci. MNM. Ľúbiu. A ja som král. A môže ísť spáť, už keď sa čakal do tej polnoci. Môže ísť pohode spáť a vidíme sa zítra v škole. Serus. Koľko nám to dalo úsilia. Čau. Očíke, vypni to. Idem na výbe. Povedal piče od tamto.